Čo je, mama? Vo vnútri sú výsledky. Takže to len preto sme všetci tu. Neotvorila som to, čakám na vás. Arzu, s Melisou choď hore, keď chceš. Nie. Rada by som to počula. Ale... Tak to otváram. Čo tam je? Čo sa tam píše? Veď som vám to hovorila, ha? Vravela som vám, že toto je Mahirovo dieťa. Aha, čítajte. Aha. Toto je tvoj syn. Blahoželám, Mahir. Ale ja som... Teraz... Keď sme tu všetci, chcela by som vám niečo povedať. Mama, nie. Mahir, rozvádzam sa. Čo? Arzu, čo to hovoríš? Tento papier nič neznamená. Hádať sa nemienim. Hneď zajtra... Zavoláme právnikovi a povieme mu, aby pripravil papiere čo najrýchlejšie. Rozvádzame sa, Mahir. No, vravela som vám to však. Napriek všetkým hrám, ktoré Melisa hrala s fotkami a tak. Napriek tomu, toto je nezvratný dôkaz, že toto je tvoje dieťa, Mahir. Kaja zavraždil Džihanovu manželku. Preto sa mu chce Džihan pomstiť a aj sa mu to asi podarí. Cerenka, ja nemám inú možnosť, ako prijať jeho návrh.